by som vám predstavila svoju knihu Arabský sviet, iná planeta. To, čo sa momentálne deje v arabskom svete, určite nie je náhoda. A iste, že to nie je regionálna záležitosť, ale týka sa to aj celého sveta. A to, že Slováci alebo Češi majú s týmto svetom tiež niečo spoločné, ale je to predsa len troška iné, ako sú to koloniálne mocnosti. Určite nie je náhoda, že arabské revolúcie sa začali vlastne skoro pred rokom. A nie je takisto náhoda, že ja som práve pred 2 rokmi v slovenskej verzii, pretože som slovenská autorka, vypublikovala a napísala túto knihu. No a prečo slovenská autorka práve v Čechách? Možno sa pýtate. Moja mama je zo Slovenska a ja mám otca z Iraku. Takže pochádzam zo zmiešaného manželstva a práve v Prahe vznikol, dá sa povedať, že tento vzťah. Potom som vyštudovala arabčinu, dostala som sa do diplomatických služieb, pôsobila som ako diplomatka na slovenských ambasádach v Káhire, v Kuvajte a potom neskôr som robila ako obchodníčka v Spojených arabských emirátoch. Ja touto svojou knihou Arabský sviet, iná planéta, ktorú nazývam Biblia arabskej spoločnosti alebo ešte lepšie arabských spoločností, hovorím ako vyštudovaná arabistka a zároveň aj človek, ktorý v tomto svete žil niekoľko rokov, o svete plných emócií, o reálnom uvažovaní a myslení Arabov. Ale reálnom mám na mysli skutočne reálnom, pretože témy, ktoré ja ponúkam, sú zo všedného života. A sú to práve tie témy, ktoré ja vám chcem predstaviť ľuďom, ktorí nemajú moc spoločné s arabským svetom, ktorí sa ho dotýkajú iba vtedy, keď pozrú si nejaký televízny cestopis alebo dostanú sa niekedy do arabského sveta počas dovoleniek, respektíve služobných ciest. A viete vôbec o tom, že Arabi môžu mať aj neklasické sobáše? Že majú sobáše, kde vôbec nemusia byť biele šaty? Kde nemusí byť zastúpená celá rodina? Ja hovorím práve aj o takýchto možnostiach, ako sú cestovné sobáše alebo sobáše rozkoše. A práve tieto veci ja som si uvedomila, keď som sa pozerala aj na stránky blogov, českých blogov a zistila som, že práve aj českí čitatelia čítali ešte moju slovenskú knihu a všimli si tam práve niektoré tieto záležitosti, ktoré sa týkajú mužsko-ženských vzťahov. A práve vtedy som si uvedomila, že skutočne bude dobré, aby som túto knihu zo Slovenska posunula do Čiech. Takže nie sú to len vzťahy mužsko-ženské, ktoré ja rozoberám v svojej knihe, ale sú to aj, je to aj kultúra bývania, je to spôsob myslenia Arabov, ktoré rozoberám na základe islámu, ktoré je teda náboženstva, ktoré je presiaknuté celou spoločnosťou, bez ohľadu na to, či hovoríme o muslimoch alebo o kresťanoch. A hovorím o tom, že arabčina nie je až taký ťažký jazyk, respektíve ako sa dá komunikovať v tomto svete a nemusí to byť iba jazyková komunikácia. Hovorím o vzťahu k zvieratám, hovorím aj o tom, aký je rozdiel medzi Arabom a muslimom, pretože tieto pojmy si častokrát zamieňame. No a ja by som práve aj českému čitateľovi chcela priniesť niektoré informácie, ktoré potrebujeme a potrebujete aj vy sa dozvedieť, alebo chcete sa ich dozvedieť, aby ste viacej pochopili o tom, ako tí Arabi vlastne myslia. Prečo sa chovajú tak, ako sa chovajú? Prečo od nich niečo očakávame a realita je niekedy úplne iná? Takže ja hovorím o komunikácii, hovorím o myslení, ja nastavujem zrkadlo samotným Arabom. Takže moja kniha, ktorá je založená na mojich osobných príbehoch, na rôzne témy, na rôzne spoločenské témy, ktoré mám systematicky zoradené a doplňam ich aj faktami, vám prinesú tie informácie, po ktorých my, Stredoeurópania, najviac bažíme, ktoré najviac chceme vedieť a ktoré by sme určite mali vedieť, keď ideme do arabského sveta, aby my sme nespôsobili nejaké fopa a zároveň, aby sme my neboli sklamaní kvôli tomu, že sme niečo nepochopili alebo očakávali, že nás druhá strana bude chápať. Takže aj preto, že vy chodievate na blogy, aj preto vlastne som posunula túto knihu do Čech a som veľmi rada, že konečne sa dostáva aj k vám.